Zdravím, moje meno je Adriana a tentokrát vám ukážem v tomto krátkom videu, ako si vytvoriť Google formulár cez Google Form. K tomu, aby sme mohli vytvoriť Google formulár, tak musíme vlastne prepojiť s Gmailom, čiže musíme vlastniť nejaký Google účet. Cez Gmail naklikneme hore do tejto hornej lišty a zrolujeme to až dole na formuláre. Klikneme na formuláre a môžeme si vybrať z našich formulárov, ktoré už máme predpripravené, alebo pôjdem naspäť, aby som vám to ukázala. Čiže alebo to plusko vyzve vás k tomu, že môžete si vytvoriť od začiatku nový formulár. Tým, že ja už tu mám nejaké demo formuláre, aby som bola rýchlejšia, takže ja to znázorním na svojom formulári, ktorý som už pripravila. A vlastne ten formulár si môžete nastajlovať podľa vašich požiadaviek, môžete si sem dať nejaký banner svojej nehnuteľnosti, vlastnú fotografiu a tak ďalej. Takže názov tohto formuláru je kontaktný formulár, ktorý potom pozdielam na svoju webovú stránku. Tu sú položky, ktoré si môžete vybrať z rôznych možností. Krátka odpoveď, odsek, výber jednej z možností. Ja som si vybrala krátku odpoveď. Pre mňa je to vyžadované políčko, čiže je to povinné. Môžete to dať do offline stavu, ale pre mňa je to povinné políčko, meno a priezvisko. Takisto aj e-mail, je to krátka odpoveď, povinné políčko, telefónne číslo, takisto povinné políčko. A potom je tu možnosť výberu, čiže výber jednej z možností. Dala som kúpa, predaj alebo iné. O čo má záujem ten záujemca, ktorý ide vyplniť môj formulár. Dobre, a teraz ako to prepojíme s našim CRM systémom pre realitného makléra. Ak ešte neviete, čo je CRM systém realitného makléra, tak si pozrite moje predošlé video a poďme teda na to. Odpovede, ja už to mám prepojené s mojou tabuľkou, takže ja to idem odpojiť, aby som vám ukázala, ako vlastne to prepojíme. Ano. Dobre, takže odkaz na tabuľky ideme pripojiť. Tu vám dá možnosť vytvoriť novú tabuľku, môžete si vytvoriť novú tabuľku alebo vybrať existujúcu tabuľku. A tým, že vy, keď máte u CRM systém realitného makléra, tak dáte, že vybrať. A ja si vyberiem z mojich tabuliek, ja si dám túto demo verziu, takže dám si vybrať. Tu už som vyplnila párkrát ten formulár, som to skúšala, takže teraz ukážeme, že ako prezdielame ten formulár. Dáme, že odoslať, dáme prelinkovať, skrátenú webovú adresu si zvolíme, skopírujeme, vložíme to do prehliadača a vlastne tu môžeme pripraviť, čiže vyplniť ako zákazník. Meno a priezvisko, ja si dám e-mail, telefónne číslo, o ktorú službu mám záujem, chcem predať a dám odoslať. Dobre, a teraz si skontrolujem svoj CRM systém. A je to tu Adriana Matiasová, je tu časová pečiatka, kedy bol vyplnený ten formulár, ten čas ani nepozerajte, lebo je už toľko hodín a ešte točím video. To je e-mailová adresa, telefónne číslo, o ktorú službu má ten záujemca záujem, čiže predaj. To znamená, že je to úžasná vec, lebo ten formulár sa vám vyplní a automaticky sa vám to zaintegruje do CRM systému, takže žiadny kontakt vám neunikne. Takže verím, že aj to video bolo nápomocné pre vás a sledujte ďalšie videá. Ďakujem za pozeranie, majte sa krásne. Čau.